Takže ocitli sme sa v súčasnom modernom svete, v 21. storočí, plnom technológií a veľmi silného tlaku na produktivitu a ekonomiku pestovania našich plodín. Čoraz väčšie veľkopestovateľské plochy, osievané monokultúrou, vyživované priemyselnými hnojivami, sú ošetrované už dávno nie kravami a koňmi. Tie už dávno vytlačila moderná ťažká technika, ktorá vytláča kyslík z pôdneho profilu a sťažuje životné prostredie nielen pre rastliny, ale pre aj ďalších kooperujúcich dedov a ich potomkov. V ťažkých podmienkach prežívajú len tí najodolnejší a najagresívnejší. My ich poznáme ako patogénne huby, choroby hubové, rôzne bakteriózy a ťažko zničiteľné buriny. Aj tu sme však našli riešenie. Tým riešením sú pesticídy. K použitiu pesticídov je nie možné povedať nič viac, lenže sú nevyhnutné, dôležité, pokiaľ je zachovaná primeranosť a obnoviteľnosť a udržateľnosť nášho hospodárenia. Premrštené používanie pesticídov a moderných agrotechnických metód rozbíja staré bratstvo uzavreté v prvohorách a aj keď títo dedovia mlčia, neznamená, že nereagujú. V ťažkej pôde a v ťažkých klimatických podmienkach nadobúdajú prevahu nad našimi monokultúrami, z ktorých chceme zobrať maximum, a nemlčia, ale pripravujú sa na to, aby celej modernej civilizácii zatočili krkom v prípade, že sa nič nezmení. Na to, aby sme to zmenili, musíme sa snažiť ich počúvať. Situácia dospela do takého štádia, že aj malý ústretový krok voči našim dedom, našim bakteriálnym, hubovým prapredkom znamená obrovský posun v kvalite ich života, ale aj nášho veľkopestovateľského hospodárenia. To, čo vám chceme predstaviť, nie je nič, čo by sme vynašli my. Existuje to milióny rokov. Pomôžme našim dedom, vrátia nám to v podobe doteraz ťažko dostupných živín a celý tento proces a celá táto metodika nám pomôže ako civilizácii prežiť veľmi ťažké obdobia, ktoré sú podľa všetkého pred nami. Ich ťažoba nespočíva v tom, že sa menia podmienky, že sa mení klíma, že máme viac burín, viac ochorení. Ich nebezpečenstvo spočíva v našej zadubenosti, v našom konzervativizme a oddanosti úzkému pásu metód, na ktoré sme si zvykli. To, čo vám chceme predstaviť, je dielom miliónov rokov vývoja. Na to, aby sme to vedeli realizovať, nepotrebujeme žiadne veľké investície do techniky. Nepotrebujeme žiadnu novú agrotechniku, žiadne nové algoritmy pôsobenia na porast. Potrebujeme len využiť to, čo už v rukách máme a zabezpečiť vyššiu stabilitu našim porastom. Môžem povedať jediné. Pri veľmi miernej investícii dokážeme zabezpečiť podstatne zvýšenú a zlepšenú výživu fosforom, draslíkom, mikroprvkami, aj dusíkom, bez toho, aby sme ich museli umelo dodávať, či inak forsírovať do našich porastov. Ešte raz vravím, cena za toto je mierna zmena myslenia a dôvera v to, čo vznikalo už ako stále existenčné bratstvo medzi organizmami na našich poliach od začiatku prvohôr. Ak vás táto téma zaujíma, budem sa tešiť, ak si vypočujete naše tretie video, ktoré bude detailnejšie hovoriť o spôsobe, o postupe, ktorý možno toto naše riešenie aplikovať priamo na vašich porastoch. Ďakujem.